Kinocentrum prešlo od roku 2007 podstatnou zmenou. Kým v úvodnej fáze zabezpečil prevádzkovateľ, čiže Mestské kultúrne stredisko divákom pohodlie, neskôr sa pristúpilo k výraznému vylepšeniu techniky. A tak už čo nevidieť, budeme môcť v Michalovciach zhliadnuť filmy v 3D kvalite. K úplnej digitalizácii Michalovského kinacentrum dochádza v týchto dňoch vďaka projektu, ktorý oddelenie grantov Mestského úradu a Mestské kultúrne stredisko vypracovali na základe výzvy Audiovizuálneho fondu. Získali sme 32 500 eur podporu v rámci celej digitalizácie, ale celkové náklady na 2D a 3D digitalizáciu po vysúťažení sú 137 610 eur. Je to dobrá správa predovšetkým pre milovníkov kinematografie, ktorí si radi vychutnajú dobrý film v tej najlepšej kvalite. Tí sa museli za takýmto zážitkom vybrať minimálne do krajského mesta. Michalovské kino sa už onedlho stane druhým digitalizovaným kinom v Košickom kraji. Dá sa teda očakávať, že návštevnosť kina sa zvýši aj o divákov z okolitých miest. V súčasnosti prebieha inštalácia digitálneho projektora, kinoservera a výmena plátna za väčšie oproti pôvodnému. Je to úplne iný spôsob premietania, čiže doteraz boli analogové filmy na filmových pásoch, teraz to budú úplne digitálne filmy, ktoré sa šíria prostredníctvom harddiskov. Bol zakúpený kinoserver s veľmi veľkou kapacitou dát. Bola dokonca posilnená rýchlosť sťahovania v rámci kina, Michalovského kina a jeho pripojenia do siete internet. Okrem dvojdimenzionálneho premietania bude možné premietať aj trojdimenzionálne digitálne filmy vďaka možnostiam nového projektora. 3D filmy znamenajú, že projektor musí byť uspôsobený na to, aby takýto film trojdimenzionálny vedel premietať. Ale súčasne divák musí takisto mať pomôcku na to, aby to vnímal ako trojrozmerný obraz a preto boli zakúpené pre divákov 3D okuliare, ktoré sú pomerne drahé, takže je to v podstate pre zapožičanie jednorázové na príslušné predstavenie danej pomôcky. O tom, aký film si budú môcť Michalovčania pozrieť v 3D kvalite i o termíne jeho premiéry si povieme na budúce. Pred týždňom sme vás informovali o tom, že Kinocentrum v Michalovciach prešlo digitalizačným procesom. Už onedlho čaká na milovníkov strieborného plátna prvý film v 3D formáte. Viac sa dozviete v nasledujúcom príspevku. Milovníkov filmov zaujala v ostatnom čase informácia o modernizácii Michalovského kinacentrum. Už začiatkom apríla, konkrétne v utorok 3. je pripravené spustenie filmu v 3D kvalite. Historicky poprvýkrát si v kinecentru môžete vychutnať animovanú rozprávku Lorax. Na našej facebookovej stránke sme sa stretli s niektorými zásadnými otázkami. Zaujíma vás predovšetkým cena vstupeniek. Výšku vstupného určujú distribučné spoločnosti. Pri 3D verziách filmov sa budú pohybovať od 5 do 6 eur. Pri filmoch v 2D kvalite od 3 do 4 eur. Kinocentrum zakúpilo aj 3D okuliare, ktoré sú nevyhnutnou súčasťou sledovania filmov v tejto kvalite. Kino disponuje viac ako 400 tejto pomôcky. Štandardne budú odovzdané pri vstupe do kinosály a po skončení filmu ju diváci odovzdajú pracovníkom kina. Nie je priestor ani na obavy o hygienu. Po každom použití budú okuliare dezinfikované v špeciálnej umývačke. Aj keď je kino vybavené modernou technikou, 3D filmy sa budú premietať zhruba 2-3 krát do mesiaca. V budúcnosti sa môžete tešiť napríklad na Madagaskar 3, Men in Black 3, tretie pokračovanie Spidermana či štvrtú časť obľúbenej doby ľadovej. Vedenie kina upozorňuje aj na mimoriadne predstavenie filmu Hry o život, ktorý bol nakrútený podľa svetového bestselleru rovnomennej novely autorky Susan Collins. Film si môžete pozrieť 30. a 31. marca, teda v piatok a v sobotu o 21:05 minúte. A máme to tu. Prvé filmové predstavenie v 3D formáte si mohli v domácom kinecentrum pozrieť aj Michalovčania. Milovníci strieborného plátna rôzneho veku zhliadli animovanú rozprávku Lorax. Lorax je zaujímavý príbeh o chlapcovi, ktorý sa poprvýkrát zamiloval a túži urobiť veľký čin. Doniesť slečne svojich snov skutočný strom. S akými prekážkami sa stretol a čo všetko pre svoj sen musel podstúpiť, vykresľuje tento animovaný rodinný film. Prečo siahli prevádzkovateľia Kinacentrum práve po tomto žánri? 3D formát najlepšie vynikne pri animovaných filmoch s kvalitnou grafikou. Na predstavení o odvážnom Tedovi sa zabavili hlavne deti.
Prvýkrát si videl takýto film? Áno. V čom bol ten film taký iný ako ostatné? Bol v 3D a lepšia kvalita bola. Čo tam na ňom v tom 3D bolo také, čo ťa napríklad prekvapilo alebo zaujalo? Takže ako keby na mňa dačo letelo. A budeš chodívať aj častejšie, ak budú takéto filmy v Michalovciach? Áno. Prekvapilo ťa niečo, alebo si sa strachovala? Tá, čo som na motorke, tam boli tie sekery. Čo povieš doma, aký to bol film? Že to bolo pekné a pekný koniec a pekná rozprávka to bola. Svojim ratolestiam môžete dopriať jedinečný zážitok aj vy. Animovaný rodinný film Lorax premietajú v Kine Centrum ešte v piatok, sobotu a v nedeľu o 18. hodine. Pre dospelých, ktorí majú radi spojenie gréckej mytológie s najnovšími technológiami, je pripravený dobrodružno-fantastický film Hnev titanov. Ten budete môcť v Kine Centrum zhliadnuť v piatok o 20. a počas veľkonočnej soboty a nedele o 19. hodine 30. minúte. Michalovské kinocentrum má už svoju premiéru 3D filmu za sebou. Piatok 13. sa však konalo jeho slávnostné otvorenie. Pozvaní diváci mohli tentokrát zhliadnuť animovanú rozprávku, v ktorej sa zvieratá celého sveta spoja, aby prežili a neboli vyhubené vďaka nezmyselnému konaniu človeka. Animovaný rodinný projekt Hurá na Afriku je spracovaný podľa knihy nemeckého spisovateľa Ericha Köstnera Konferencia zvierat. Návštevníci kina samozrejme privítali zhliadnutie filmu v novej kvalite. Pre niektorých je film 3D novinkou, iní cestovanejší majú už tento zážitok za sebou. Dlhé roky funguje 3D kino v Košiciach a veľakrát navštevujem Prahu, takže 3D kino tam funguje už dlhé roky. Nie ešte nikdy, ale chcela som ísť, ale nejak sa to nepodarilo. Áno, bola som v Košiciach v kine na 3D. V každom prípade každý z účastníkov ocenil fakt, že kinocentrum sa technologicky pohlo o riadny kus vpred. Pre Michalovce je to super skúsenosť, pretože priláka to veľa ľudí, najmä mladých, lebo ich to veľmi zaujíma a keďže doteraz nemali príležitosť, tak to je super pre nich. To je super, pretože najbližšie bolo veľmi ďaleko, takže konečne to bude tu v Michalovciach, už som sa dosť tešila na to. A čo si myslíš, ak teda v Michalovciach bude pravidelnejšie takéto premietanie, budeš chodievať? Budem chodievať samozrejme. Michalovce majú prvé nielen na Zempline, ale vlastne na východnom Slovensku ako druhé po Košiciach takéto 3D kino. Čo vy ako Michalovčan očakávate od tejto skutočnosti? No tak v prvom rade veľký posun mesta v tejto oblasti, lebo málo ktoré, ako hovoríte, mesto má túto výhodu, že má 3D kino. V pásku na novom premietacom plátne prestrihol v slávnostnom úvode primátor mesta. Sme veľmi radi, že v Michalovciach bude aj tento druh umenia možno sledovať a práve takouto technikou. Podarilo sa nám získať finančné prostriedky z audiovizuálneho fondu, no a aj keď sme očakávali väčší príspevok, sme vďační aj za ten, ktorý sme dostali. Väčšou časťou na zabezpečenie 3D kina a 3D obrazu prispelo mesto. Ja chcem poďakovať poslancom za ich ústretovosť, za pochopenie a verím, že všetci Michalovčania to uvítajú, ocenia, najmä tí, ktorí holdujú filmovému umeniu. Pre rekapituláciu príspevok na zakúpenie technológie na premietanie 2D a 3D filmov získalo Mestské kultúrne stredisko z audiovizuálneho fondu. Išlo o sumu 32 500 eur. Väčšou časťou prispelo mesto, veď celkové náklady na digitalizáciu Kina Centrum dosiahli čiastku 137 610 eur.